tenko mi padá, ktože mi ho podá. Čo majú spoločné bývalý hokejista, zabávač, pane, hudobník a dve mladé herečky? Veľmi pekne ďakujeme. Predsa to, že život berú s úsmevom. Ja ťa mám tak rád. Pokračovanie novej cestovateľsko-zábavnej show RTVS. Pravý muž vie, kam ide, aj keď nevie. V ktorej tento raz navštívime Trnavský kraj. Konečne niečo pre mňa. S úsmevom po Slovensku. V premiére v utorok o 20:30 na Jednotke.